Prešov uvádí. Vystoupení společensky přínosné, mezinárodně uznávané kapely Heleniny oči. Režie Božidara Chmeljaková. Mistr zvuku Richard Svetopluk Rusna. Vedoucí výroby Tomáš Bořivoj Burger. Vyrobila tvůrčí skupina Kateřiny Křupánkové a Jiřího Přicháčka. Vážený kolektív, dnes pre vás za bitvými palkou! A nenormálny podles, lebo prichádza Mirko! Všímavejší z vás si určite všimli, že od začiatku hrá gitara a je to Igor! Kapela bezpokojne je kapela, takže prichádza Tomáš. A máme ešte jednu gitaru, pozor, je tu Jirku. Všímavejší z vás vidia, že Martin hrá na ústnu harmoniku. Akordeon Gregor. Prvý mikrofón. To je on, to je on. Mikrofon číslo 2. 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 Tu na ľavej strane. Mikrofon číslo 2. Tak to čo máme naša mikrofon číslo 2. Mikrofon číslo 2. Štvrtý mikrofón. Štvrtý mikrofón. Štvrtý mikrofón. Vážený ľúbezný kolektív, vítajte na koncerte kapely Heleniny oči! Čo sa tu dialo? Vyzeráte taký nerozcvičený, nerozpohybovaný, nerozohriatý. Preto my navrhujeme ako prvú pieseň rozcvičnú. Lebo viete, ako to teraz vyzerá? Ja vám to hneď poviem, aha. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Takto, aha. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. A my sa to pokúsime zmeniť. Podám základy, cukové bez sklady, nebúchať nám správy, život si nám praví, hej! Treba si robiť plany, nechúpletiť ste dany, chceš páliť kilogramy, a tu teraz skakaj s nami, hej! Dávaj, že mu
pláče, skúste sa chytiť. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. A teraz idete so mnou na hlas. Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Super! Dajte ruku, určite sa na Facebooku, nech nám na život krivo počhodíme nejaké kilo, hej! Keby bavíš s vlastnými vájami, že od zábrany poriadne preťanie, hej! Dávaj šupy, posilujme trupy, nehovor, že to slovo neskrýva tvoja dušine, spor lež mu na dívane. Vážený kolektív, prichádza rozcvička. Ste na to pripravení? No to bolo také chábe, nerozcvičené. OK, sústredte sa, ruky hore! Poď ruky hore, ja ťa vidím, poď, ruky hore. Aj ty vzadu, ruky hore! Poďme sa rozcvičiť, pozor! Go! Ale veľmi dobré. Precičuj! Ešte vydrž! Cítiš, ako ti začína prúdiť krv v tele? Dobre mi! Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Spevácky súbor! Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Dobre! Dneska nemôžem, dneska moje telo pláče. Spevácky súbor!